Ja by som poprosil kolegov z médií, aby dodržali tak poriadok ako doteraz a zachovali tie miesta, v ktorých boli. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, budeme pokračovať v programe Ústavnoprávneho výboru na našej schôdzi, ktorej jediným bodom programu je prerokovanie návrhov kandidátov na sudcov Ústavného súdu. Na schôdzi Ústavnoprávneho výboru vítam v poradí 7. pána docenta doktora Roberta Fica, kandidáta vied. Vážený pán docent, srdečne vás vítam na schôdzi Ústavnoprávneho výboru. Na dnešnej schôdzi vás poprosíme, aby ste sa predstavili ako kandidát ako uchádzač o kandidáta na sudcu Ústavného súdu, aby ste uviedli najmä dôvody, pre ktoré sa uchádzate o funkciu sudcu Ústavného súdu, svoje pracovné skúsenosti, publikačnú činnosť, účasť na prednáškach, seminároch, vedeckých konferenciách, prípadne najvýznamnejšie z vášho pohľadu dosiahnuté pracovné výsledky. Po tomto vašom úvodnom vystúpení vám budú môcť poslanci Ústavnoprávneho výboru aj poslanci iných výborov, prípadne kolegovia zástupcovia z kancelárie prezidenta Slovenskej republiky môžu klásť otázky, na ktoré môžete odpovedať. Ešte raz vás srdečne vítam, nech sa páči, prosím o úvodné slovo. Ďakujem pekne, vážený pán predseda, dámy a páni, kolegyne, kolegovia. Možno môj príhovor začnem trošku neštandardne, ale keďže som kandidát a súčasne predseda najsilnejšej politickej strany, dovolte mi, aby som zvýraznil politický charakter aktu, akým je tvorba Ústavného súdu Slovenskej republiky. My sa pokúšame vytvoriť nejaký obraz, že samotná tvorba Ústavného súdu nemá nič spoločné s politikou a klameme sami seba. Tvorba Ústavného súdu je významný politický akt, na ktorom sa zúčastnia významní politickí hráči. My jednoducho musíme rešpektovať, že tento politický akt je tak silný, že v zahraničí vznikla tradícia, že súčasťou orgánov, ako sú ústavné súdy, bývajú aj bývalí politici, premiéri, poslanci, predsedovia parlamentov. Nechcem teraz chodiť ďaleko do iných krajín, ale môžem povedať, že napríklad členom Ústavného súdu v Rakúsku je bývalý vicekancelár a minister financií. V Nemecku tam už to urobia veľmi jednoducho. SPD navrhla predsedu a CDU-CSU má podpredsedu Ústavného súdu. Ústavná rada vo Francúzsku napríklad na čele stojí pán Fabius, ktorý bol predseda vlády, bol v parlamente, bol minister financií, minister zahraničných vecí. Takže nerobme obraz, že ak na Slovensku zvýrazňujeme politický charakter tvorby Ústavného súdu, že robíme niečo mimoriadne zlé. Veľmi nesprávne je, ak sa aj pokúša niekto diskvalifikovať niektorých politikov preto, ak boli pri tvorbe niektorých zákonov, ktoré potom Ústavný súd označil za protiústavné. Pozrite sa, ja môžem spomenúť zákon o zákaze zisku zdravotných poisťovní. Bol to zákon z dielne mojej vlády a Ústavný súd sa jednoducho nestotožnil s tým, že tento zákon je úplne v poriadku s ústavou. Môžem uviesť zákon o preukazovaní pôvodu majetku, ten išiel priamo z mojej dielne, kde Ústavný súd povedal, že prenesenie bremena dôkazného na konkrétneho človeka a spätná účinnosť takéhoto zákona nie je v súlade s ústavou Slovenskej republiky. Znamená to, že každý poslanec Národnej rady, znamená to, že každý člen vlády, znamená to, že každý legislatívny pracovník, ktorý sa akýmkoľvek spôsobom podielal na tvorbe návrhu zákona, je automaticky diskvalifikovaný len preto? No potom postavím rečnícku otázku, prečo nie je diskvalifikovaný pán Kiska. Pretože, ako všetci dobre vieme, Ústavný súd vo viacerých prípadoch konštatoval, že porušil ústavu Slovenskej republiky a odmietal rešpektovať nálezy Ústavného súdu. Dámy a páni, chcel by som vás požiadať aj ako ústavnoprávny výbor, aby ste boli pripravení na rôzne varianty. Je napríklad variant, čo urobíme, ak Národná rada nebude schopná zvoliť 18 kandidátov. Má právo prezident v takej situácii pristúpiť k vymenovaniu polovice zo zvolených, alebo musí čakať dovtedy, kým mu Národná rada nepredloží kompletný balík 18 kandidátov. To je veľmi vážna téma. Myslím si, že máme aj ďalšie ústavnoprávne otázky pred nami, pretože ten vývoj môže byť hocaký. Prosím, uvedome si, že
kandidátov v Národnej rade bude voliť väčšina. A to sú politické strany. Tieto politické strany majú nejakú predstavu o tom, ako by ústavný súd mal vyzerať. Potom je menšina v parlamente, ktorá tiež má svoje predstavy, ako by ústavný súd mal vyzerať. No a potom to je prezident Slovenskej republiky, ktorý oznamuje, že má politickú budúcnosť, že chce politickú stranu, ktorý bude mať právo v podstate vybrať si predsedu, podpredsedu ústavného súdu a ešte aj 9 kandidátov ako sudcov. To je tiež niečo, o čom treba tu jednoznačne hovoriť. Ja sa domnievam, že najrozumnejšie by bolo dosiahnuť nejakú dohodu. Urobiť to tak, aby tu bola rovnováha medzi týmito záujmami. Či už tie o záujmy Národnej rady alebo záujmy prezidenta Slovenskej republiky. V opačnom prípade tento proces bude mimoriadne náročný. Ja len chcem povedať veľmi jasne, pán predseda, vážení členovia ústavnoprávneho výboru, že z pozície mojej urobím všetko preto, aby ústavný súd bol kreovaný. Bol kreovaný touto Národnou radou, aby prezident Slovenskej republiky mal možnosť pristúpiť k výberu 9 kandidátov z 18, ktorých chceme navoliť v Národnej rade. Ale opakovane odmietam pokusy hovoriť, že toto nemá s politikou nič spoločné. Toto má všetko spoločné s politikou, je to o politike, sú to silné politické rozhodnutia, ktoré nás čakajú v najbližšom období a preto sa k nim musíme aj takto postaviť. Pán predseda, neviem, či budeme teraz zbytočne míňať váš drahocenný čas, pretože viem, že toto vypočutie nie je jednoduché. Ja som sám absolvoval vypočutie mnohých kandidátov, napríklad pri úrade pre verejné obstarávanie. Boli to hodiny rôznych rozhovorov. Možno by som len povedal, že je celkom prirodzené, že sa uchádzam o túto pozíciu, pretože prihlásiť sa do tejto súťaže môžete urobiť len raz za 12 rokov. A sám by som si vyčítal, keby som túto možnosť nevyužil a túto prihlášku nepodal. Kto sa venuje politike, a to je prakticky celé Slovensko, vie moju históriu. A ja by som možno zvýraznil iba pár vecí, najmä pokiaľ ide o Ústavný súd Slovenskej republiky. Je to predovšetkým fakt, že potom, ako som skončil právnickú fakultu, som absolvoval prax na súde, rovnako som absolvoval tzv. Justičnú skúšku, to bolo ešte v roku 1988-89. Hneď na to som nastúpil na Ústav štátu a práva Slovenskej akadémie vied. Ako externý ašpirant skončil som kandidatúru v roku 1992 na tému trest smrti v československom práve. Táto práca potom bola aj knižne vydaná, okrem toho som vydal aj ďalšie monografie, ale tento zoznam naozaj robiť nebudem, pretože niečo som predložil aj do materiálov, ktoré som bol nútený predložiť. Potom som habilitoval ako docent na tému nutná obrana, čiže bolo to predovšetkým z oblasti trestného práva, ale čo považujem za dôležité je, že som autorom projektu Slovenského národného strediska pre ľudské práva z roku 1991, keď sme to spoločne urobili s vládou holandskou a s príspevkom, ktorý došiel z holandskej vlády. Myslím si, že treba pripomenúť aj to, že som absolvoval celý rad zahraničných pobytov, či to je Veľká Británia, Spojené štáty, Fínsko. Ja si už ani nepamätám tie krajiny, v ktorých všetkých som absolvoval rôznorodé študijné pobyty. V roku 90 až do roku 94 som pôsobil ako námestník riaditeľa inštitúcie, ktorá sa nazývala Právnický inštitút Ministerstva spravodlivosti. V čase, kedy tento inštitút vykonával rôzne právomoci, mal okolo 150 zamestnancov, teda išlo veľkú inštitúciu, ktorá mala najskôr charakter rozpočtovej organizácie, potom mala charakter príspevkovej organizácie. V rokoch 1994 až 2000 som zastupoval Slovensko ako právny zástupca na Európskom súde pre ľudské práva, na Európskej komisii pre ľudské práva. Toto samozrejme bola vysoko kvalifikovaná právnická robota, s tým, že môže to niekto spochybňovať, ale ak by to bolo potrebné, viem predložiť oficiálne hodnotenie práce v roku 1994 až 2000, ktoré jednoznačne potvrdzuje, že sme aj pomerne veľa peňazí zachránili tomuto štátu, napríklad vtedy, keď sme vyhrali spor nad súrodencami Brežnovcami, išlo o možnosť opätovného otvorenia reštitúcií, čo by malo obrovské dopady na štátny rozpočet Slovenskej republiky, ale moja kancelária vtedy tento spor na úrovni Európskej komisie pre ľudské práva vyhrala.
Mám za sebou desiatky článkov v odborných časopisoch, prednášky doma v zahraničí. Z pohľadu Ústavného súdu môžem povedať ešte to, že som robil odborné preklady rozhodnutie Európskeho súdu pre ľudské práva Európskej komisie do slovenského jazyka a tieto preklady boli potom aj vydávané v špeciálnej publikácii, ktorá na tento účel bola niekedy v 95. a 6. roku zavedená. Nuž a potom moja ďalšia práca bola spojená s tým, že som 10 rokov vykonával prácu premiéra. Keď som pôsobil v Národnej rade, najmä som pôsobil v ústavnoprávnom výbore alebo vo výbore Národnej rady pre ľudské práva. Bol som niekoľko rokov predsedom väzenskej komisie, čo ma oprávňovalo robiť rôzne prehliadky, previerky a v tomto duchu sme aj vykonali pomerne veľa aktivít. Bol som vedúci delegácie v parlamentnom zhromaždení Rady Európy a keď Slovensko vstupovalo do Európskej únie, bol som v tej prvej delegácii poslancov, ktorí pôsobili v Európskom parlamente ako predstavitelia Slovenského parlamentu Národnej rady Slovenskej republiky. Toľko, ak by boli akékoľvek otázky k odbornému charakteru môjho pôsobenia, som samozrejme pripravený odpovedať. Ešte raz budem plne rešpektovať vaše rozhodnutie, tak ako budem plne rešpektovať rozhodnutie Národnej rady. Ako predseda najsilnejšieho politického subjektu opakujem, robím všetko preto, aby sme Ústavný súd kreovali, hoci pripomínam to, hovorím to s plnou vážnosťou aj za prítomnosti médií, bude to veľmi, veľmi ťažké. Ďakujem. Veľmi pekne ďakujem za vaše úvodné slovo. Ako je u nás dobrým zvykom, členovia výboru, ďalší poslanci Národnej rady a zástupcovia kancelárie prezidenta majú možnosť položiť otázky. Kladú otázky v blokoch, väčšinou sa pýtajú traja a odporúčame potom kandidátom, aby si poznačili prípadné otázky, pokiaľ majú záujem odpovedať na jednotlivé z nich za účelom istej efektívnosti. Ako prvému si dovolím dať slovo pánovi doktorovi Gaňovi z kancelárie prezidenta Slovenskej republiky. Ďakujem pekne. Pán docent, mňa by zaujímala odpoveď na otázku, čo považujete za najväčšiu chybu alebo najväčšie také možno sklamanie v predchádzajúcom profesijnom živote, ktoré, keď by ste opätovne mohli hľadať riešenie, by ste to robili inak. Našli by ste niečo také a ktoré teda rozhodnutie takéto, ktoré ste v minulosti spravili, by ste zmenili, keby to bolo možné? Ďakujem. Pýtajte sa na profesionálny život. Ďakujem, ak môžeme ďalšieho. Už asi 2 hodiny dozadu ako prvý sa prihlásil vehementne pán poslanec predseda Kollár. Ďakujem pekne. Ja by som sa chcel pána doktora spýtať, a teraz bez krvavých očí, čisto vecne. Ste v aktívnej politike prakticky 30 rokov. Boli ste 3-krát premiér, ste predsedom politickej strany, najväčšej politickej strany Smer. Vy už viac politicky ani nemôžete byť. A moja otázka znie, ako chcete zabezpečiť, že z večera do rána vašu apolitickosť a ako chcete riešiť možný konflikt záujmu, ak vás v prípade zvolenia za ústavného sudcu, ak vám v tomto prípade prípadne rozhodovať o zákonoch, ktoré ste sám predkladal, alebo či v prípadoch, keď budete musieť rozhodovať o osobách, ktoré sú vám blízke, ktoré ste spoznali počas vašej politickej kariéry. A ešte taká jedna podotázka, a teraz chcem povedať, že toto nie je váš prípad, ale cez to všetko, chcel by som vedieť odpoveď. Zdali by ste sa funkcie ústavného sudcu, ak by vyšlo najavo, že vaša kvalifikačná práca preukázateľne porušuje autorské právo, napríklad plagiatorstvo. Len chcem vedieť, ako by ste sa v takomto prípade zachoval, pán doktor. Ďakujem pekne. Ďalšiu otázku, tretiu v poradí, pán podpredseda Ježík. Ďakujem. Pán docent, chcel by som sa spýtať, akú najzaujímavejšiu alebo najproblematickejšiu ústavnoprávnu dilemu ste niekedy riešil. Ďakujem pekne, keďže ešte ide o blok 3 otázok. Nech sa páči, máte priestor. V profesionálnom živote mňa mimoriadne zaujímala téma obhajoby obetí trestných činov. Niekedy v roku 2000 alebo 2001 sme založili stredisko pre obete trestných činov. Ja som priamo aj na súdnych pojednávaniach zastupoval ako splnomocenec poškodeného niektorých klientov, ktorí boli v postavení obeti trestných činov.
Mal som aj prípady, ktoré boli veľmi citlivé. Išlo napríklad o usmrtenie jedného mladého muža v autobuse v Bratislave, kde podozrivý a potom aj odsúdený bol za rómskeho etníka. Vyvolávalo to obrovské jednoducho emócie, či už na samotných pojednávaniach, alebo vôbec prípad ako taký. Čo ma možno mrzí, ak môžem na túto vašu otázku veľmi priamo odpovedať, je, že nemal som viac času potom na tieto veci, pretože dosahovali sme naozaj veľmi zaujímavé výsledky. Spomeniem prípad dopravnej nehody, kde podnikateľ na prechode prechodcov neúmyselne zabil človeka, otca a dvoch malých detí a riešili sme dilemu, či je správne takéhoto človeka posielať alebo neposielať do väzenia, či nie je rozumnejšie nájsť nejaký spôsob, kedy by tento človek kompenzoval škody, ktoré spôsobil tým, že zabil nevinného človeka. Čiže ak by som sa dnes mohol alebo chcel k niečomu vrátiť, tak toto je určite téma, ktorej by som dal podstatne viac energie, lebo som videl zmysel tejto práce, ktorá vtedy bola. Chcem ešte dodať aj to, že som sa zaoberal nielen obeťami trestných činov na Slovensku, ale mám za sebou aj špeciálne školenie v Nemecku, ktorá ma umožňuje zastupovať aj obete vojnových zločinov. To robila právnická škola vo Freiburgu, takže aj v tejto oblasti mám určitú mieru kvalifikácie, predovšetkým z oblasti trestného práva. Čiže ďakujem za vašu otázku. Pán poslanec Kollár, prepáčte, sedím chrbtom, ale nedá sa inak urobiť. Ja som odpovedal, neviem, či ste to boli, keď som mal úvodné slovo, že je úplne normálne, že sú dnes v ústavných orgánoch demokratických krajín politici. Ak je dnes na čele ústavnej rady Francúzska pán Fabius, ktorý bol predseda vlády, minister zahraničných vecí, minister financií, bol v parlamente všade, tak tam to je v poriadku, len u nás na Slovensku to v poriadku. No, ja len hovorím, že je to bežná prax. Ja som znovu, aby som zopakoval tie príklady, len tu z okolia. No v Nemecku predsedu si nanominovalo SPD priamo v parlamente, aj si ho zvolili, a CDU-CSU si nanominovalo podpredsedu a sú tam. Dokonca neviem, či to je predseda práve v prípade SPD nebol aj predsedom samotného poslaneckého klubu v parlamente. Spomínal som Rakúsko, kde je členom ústavného súdu bývalý vicekancelár. A môžem uviesť ďalšie príklady. V Českej republike predsa je dnes šéfom ústavného súdu Českej republiky pán Rychecký, ktorý pôsobil ako podpredseda vlády, ak si pamätám, českej vlády, predtým pôsobil ako aj minister spravodlivosti. Čiže tu vôbec nedochádza k žiadnym konfliktom, k nejakým otázkam, ktoré by mali niekoho vyrušovať. Je to politický akt, ústavný súd je politicky kreovaný, klameme sa, pretože dobre viete, že politické strany budú hrať nejaké hry pri voľbe, budú vyberať tých kandidátov. Nevzniknú tí kandidáti tak, že ich zvesíme z nejakého klinčeka. Tí kandidáti sú, je ich 40 a väčšina rozhodne. Ja len opakujem, hľadajme rovnováhu medzi záujmami väčšiny v parlamente, menšiny v parlamente a prezidentom. Pripomínam, že je nezvyklé, aby, ak sa tak stane, že prezident ukončí svoje pôsobenie a bude v nejakom politickom subjekte aktívny, že by tento politický subjekt mal priamo pod kontrolou aj predsedu, aj podpredsedu a možno aj niektorých ďalších členov ústavného súdu. Vaša druhá otázka je skôr taká politická, pán poslanec, a ja by som nerád teraz venoval priestor pri tejto diskusii kauzám, pretože sú všelijaké kauzy, sú všelijaké veci. Myslím si však, že sú tu aj iné neduhy, o ktorých treba hovoriť a privítal by som, keby akademická obec naň reagovala tak prudko, ako reagovala povedzme v tomto prípade. Nech teda nám povedia, v koľkých prípadoch študenti vkladajú peniaze do indexov, keď idú na skúšku. Poďme sa porozprávať o tom, že koľko prípadov na Slovensku je, kedy sú sexuálne služby vyžadované za skúšky na školách. Jednoducho tých neduhov je veľmi, veľmi veľa. Ja by som preto nerád išiel do tej polohy, že budem kritizovať nejakého môjho kolegu. Ale keď si prečítate, pán poslanec, moje práce, tak diplomová práca bola na tému trest smrti, potom som to rozpracoval aj do práce dizertačnej, teda kandidátskej v tom prípade. Pokiaľ ide o habilitáciu na docenta, tam bola práca nutná obrana a množstvo všelijakých iných prác, ktoré som absolvoval. Vždy som pracoval s súdnymi spismi. Len tak pre zaujímavosť, v
prípade práce ohľadne trestu smrti som si vybral na Najvyššom súde 21 spisov, v ktorých bol nielen uložený, ale vykonaný trest smrti od roku 1970 do roku 1988. Celá moja práca je založená na podrobnom štúdiu týchto spisov a samozrejme na hľadaní určitých súvislostí alebo aj charakteristík, čo bolo typické, o aké trestné činy najmä išlo. Preto ja, keď sa hovorí alebo sa bavíme o mojich prácach, kedykoľvek, kdokoľvek, nakoniec je vám určite jasné, pán poslanec, že aj v mojom prípade už boli rôzne divoké komisie čítať moje práce, aj v Slovenskej akadémii vied, aj všade, kde bolo možné, lebo si mysleli, že niečo nájdu. Ale ja nebudem v žiadnom prípade tu atakovať nikoho. Nepovažujem to za šťastné, že takýmto spôsobom sa útočí na predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Dilema, alebo ústavnoprávna dilema, taká najväčšia, ktorá tu je. Možno sa vrátim k tomu, čo som už povedal, že keď sme v roku 1992 prijímali Ústavu Slovenskej republiky, mali sme na stole dve také veľké témy, na ktoré sme nepoznali odpoveď. Napriek tomu, že v tom čase už Rada Európy, lebo Slovensko vtedy nebolo súčasťou ani Československo ešte Európskej únie, mala pomerne jasný postoj k trestu smrti. My sme diskutovali na tému, či zaradiť alebo nezaradiť opätovne trest smrti, ktorý sme opustili v 90. rokoch do ústavy. A potom to bola druhá veľmi silná téma, ktorá sa týkala, a pán kolega, ty si lekár, ktorá sa týkala eutanázie, že či, ako to je možno v iných krajinách, vieme, že dnes sú tu veľmi liberálne štáty, ako je Holandsko alebo Belgicko, ktoré poznajú tento inštitút, či do toho neísť. A nakoniec som rád, že sme ustúpili aj od jedného, aj od druhého a že ústava, ktorá bola schválená 1. septembra 1992, niektoré časti nadobudli účinnosť až 1. januára 1993, je taká, aká je, lebo je moderná, je dobrá. Ja som rád, že túto dilemu sme vyriešili. Nebola to ľahká diskusia. Ďakujem veľmi pekne. V ďalšom bloku otázok, tak ako sa kolegovia prihlásili, poprosím o otázku pána poslanca Baraníka. Ďakujem. Dobrý deň prajem, pán predseda. Keďže možno prekvapivo v súlade s vami súhlasím s tým, že to, že niekto je politicky činný, nie je samo o sebe diskvalifikačným kritérium pre tú funkciu, o ktorú sa uchádzate. Chcem obrátiť pozornosť na inú stránku vašej osobnosti a vašej minulosti a poprosil by som vás o vašu reakciu. Jedná sa o to, že či ako budúci nádejný ústavný sudca vidíte súladné s ústavou to, že predseda vlády v jednom televíznom prenose urobí z obete trestného činu a potom tento úkon, ktorý sa teší pozornosti absolútne všetkých médií, sa stane niečo, čo sa s tou osobou ťahá 10 rokov bez toho, že by kedykoľvek na základe týchto obvinení, ktoré predseda vlády voči nej zniesol, bola kedykoľvek odsúdená. Naopak nebolo nikdy preukázané, že sa takého trestného činu, z ktorého bola týmto spôsobom obvinená, že by sa dopustila. Ako nádejný budúci ústavný sudca vidíte princíp prezumcie neviny a súdnej ochrany v tejto súvislosti? Ďalšiu otázku poprosím v poradí pána poslanca Beblavého. Ďakujem pekne. Ja mám na vás dve otázky. Prvá je, viackrát ste sa vyjadrili, že Slovensko nie je právny štát. Chcem sa spýtať, či tento názor máte aj dnes a ak áno, čo to hovorí o vašom dlhoročnom pôsobení na čele tohto štátu. A druhá moja otázka je, že na úvod ste sa vyjadrili, že hľadáte, alebo boli by ste za širokú politickú dohodu o obsadení ústavného súdu. Ja sa chcem spýtať, či vymenovanie alebo zvolenie vašej osoby je nevyhnutnou podmienkou tejto dohody, alebo či nie je nevyhnutnou podmienkou tejto dohody. Ďakujem. Ešte v tomto bloku poprosím pána poslanca Lukáča. Pán docent, ja sa chcem spýtať, keďže prepájate politiku a ústavný súd, zhodou okolností v Národnej rade je zákon o interrupcii. Ako by ste sa vysporiadali s touto otázkou ako sudca ústavného súdu?
To je prvá otázka. A druhá je váš výrok, že na východe nič nie je taký zľudovelý. Chcem sa spýtať, nebude veľký skok presťahovať sa z Bonaparte na východ, kde nič nie je? Ďakujem, poprosím o odpovede, pokiaľ uznáte za vhodné. Pán poslanec Baránik, nepochybne viete, že my sme významne posilnili v Ústave Slovenskej republiky individuálnu ústavnú sťažnosť. Na základe individuálnej ústavnej sťažnosti sa môže ktokoľvek domáhať ochrany svojich práv, pokiaľ je presvedčený, že mu bolo ublížené. Nebudem teraz rozoberať ďalšie podmienky, lebo toto nie je právnický seminár. Preto, ak to myslím vážne s mojou kandidátorou, ja to myslím vážne, ja sa nemôžem vyjadrovať k veciam, ktoré sa môžu objaviť prípadne na ústavnom súde v podobe individuálnej ústavnej sťažnosti. Ďalšia otázka bola od pána poslanca Beblavého ohľadne právneho štátu. A druhá vaša otázka, prepáčte. Či je teda vaše zvolenie podmienkou teda tej širšej dohody? Áno. Pán poslanec, vyčítate bývalému premiérovi, že niekedy charakterizoval situáciu v krajine tak, keď povedal, že niektoré skutočnosti nasvedčujú, že máme problémy s právnym štátom. No ale máme tu prezidenta, ktorý hovorí, že to je mafiánsky štát a ako to nevadí nikomu, ale v poriadku, ja to beriem, ten dvojaký meter na Slovensku je pomerne typický. Nuž, veľmi úprimne si povedzme, či existuje na Slovensku skutočná rovnosť pred zákonom. Ja tvrdím, že neexistuje. Nemôžeme hovoriť o čistom právnom štáte, pretože porovnajte si obžalovaného. Zoberte si obžalovaného alebo obvineného, ktorý nemá peniaze a dostane nejakú obhajobu typu ex offo. A zoberte si obžalovaného obvineného, ktorý si môže zaplatiť tým 20 právnikov, ktorí sa o neho starajú. Že kde je tá miera rovnosti? Akú šancu má ten, čo peniaze nemá? Akú šancu má ten, čo peniaze má? Preto ruka v ruke, a budem to stále hovoriť, musí platiť, že právny štát nie je iba o paragrafoch a o tom, čo je napísané v ústave. Ale vyžaduje sa aj určitá ekonomická, sociálna sila štátu a ľudí, aby práva, ktoré majú garantované v Ústave Slovenskej republiky, mohli títo ľudia aj realizovať. Ja netrvám na ničom osobnom. Ja som povedal, pán poslanec, že budem automaticky rešpektovať rozhodnutie vaše, lebo vy poviete, či kandidáti spĺňajú alebo nespĺňajú kvalifikačné predpoklady a budem rovnako rešpektovať aj rozhodnutie Národnej rady. Ale nebuďme naivní. Ako si predstavujeme, že príde zoznam 40 kandidátov do Národnej rady a že len tak vznikne 18? No to tak nie je. Veď minimálne musí byť dohoda medzi koaličnými stranami. Ja sa teraz nehovorím tajomstva. Tak asi si sadnú teda predsedovia politických strán, najsilnejších, alebo tie, ktoré tvoria väčšinu v Národnej rade a niečo musia povedať. Musí byť nejaká politická dohoda. A potom musíme si postaviť otázku, je pripravená opozícia sa baviť s väčšinou na niečom? Aj takto je to, pretože my sme pripravení samozrejme sa baviť, a teraz to hovorím ako predseda politickej strany preto, lebo chceme, aby vznikol ústavný súd. My nechceme ústavný súd v žiadnom prípade blokovať. A musím to znovu zopakovať, že je tu riziko, ak prezident hovorí o svojej politickej ambícii, že on by mal aj predsedu, aj podpredsedu a možno by menoval podľa vlastného výberu sudcov, ktorých by potom on mohol samozrejme politicky používať na svoju činnosť, ak by takúto politickú agendu robil. Čiže ja nie som súčasťou žiadnej dohody. Hovorím to, na 100% to hovorím, ale skôr sa bavíme o tom, ako dosiahnuť tých 18 kandidátov, lebo keď ich iba takto predložíme, tých 40 do Národnej rady, nebude zvolený nikto. Myslím si, že sme skúsení politici a viete, o čom v tomto okamihu všetci hovoríme. Pán kolega, vy ste sa ma pýtali na interrupcie. Myslím si, že som dostatočne erudovaný právnik, aby som vedel, že akékoľvek vyjadrenie tohto typu by ma diskvalifikovalo v prípade, že by som bol na ústavnom súde, že by ústavný súd o týchto otázkach rozhodoval. Ale keďže nie je na stole žiadny návrh a momentálne sa ani ničím takým nezaoberám, ja poviem iba môj akože laický pohľad na vec. Laický nie je právny. Právna úprava interrupcií, ktorú máme na Slovensku, je veľmi kvalitná, veľmi dobrá. A bol by som rád, keby zostala taká právna úprava, ako ju máme dnes. Tu sú obrovské riziká, že by v prípade zhoršenia podmienok nastala tzv. Potratová turistika,
Ďalej musíme si uvedomiť aj to, že by bol čierny trh. Na čiernom trhu by sa vykonávali tieto zákroky v podmienkach, ktoré nezodpovedajú tomu, čo dnes vieme v nemocniciach, že nám poskytnúť. Je to veľmi silná etická otázka, ja to nespochybňujem samozrejme, ale minimálne by som povedal, že nútiť ženu vynosiť plod a dávať ju do polohy ústavnej povinnosti nie je dnes možné, lebo tomu nezodpovedá žiadne právo tej ženy. Preto ja považujem právnu úpravu, ktorá je dnes za dostatočnú. A ešte možno k tomu, už bola skôr taká politická poznámka od vás, pán poslanec, ale ja to rešpektujem. Viete, ten výrok bol povedaný o nejakej úplne inej súvislosti. Bol povedaný v súvislosti, že nikdy Slovenská informačná služba ani ďalšie inštitúcie neupozorňovali na existenciu mafiánskych štruktúr. To je jedno, či to išlo o východné Slovensko alebo išlo o iné časti Slovenska. Toto bola reakcia, kedy som povedal, že nič také neexistuje na východnom Slovensku a nikdy sme neboli o tomto informovaní tajnými službami. A ak vás môžem poprosiť, nechajte moje bývanie mojim bývaním, pretože ja si poctivo za ten byt platím a ja si svoj problém s bývaním vyrieším, ale nechajte to na mňa. To už je naozaj moja vec. Ďakujem veľmi pekne. O slovo sa opäť prihlásil pán doktor Gaňa z kancelárie prezidenta Slovenskej republiky. Ďakujem pekne. Mňa by zaujímala odpoveď na otázku, že čo považujete v súčasnosti za najväčší problém ústavného súdnictva na Slovensku, respektíve ústavného súdu a aké riešenia, respektíve aké návrhy na zlepšenie tej situácie by ste navrhovali alebo presadzovali. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďalší v poradí pán poslanec Dostal. Pán predseda politickej strany Smer sociálna demokracia, oslovujem vás takto, lebo vy ste takto väčšinu svojho úvodného vystúpenia vystúpili a nevystupovali ste. Dovolte mi, aby som vás upozornil, že by sme mohli ostať v odbornej rovine každého zo strany výboru, každého uchádzača oslovujeme akademickými titulmi. Ja vás chcem poprosiť, aby ste zostali pri tomto slušnom vystupovaní. Ďakujem. Dobre, takže pán docent Fico na úvod zacitovať zo zákona o rokovacom poriadku o tom, ako má prebiehať toto vypočutie. Navrhnutý kandidát sa v rozprave predstaví, pričom uvedie najmä dôvody, pre ktoré sa uchádza o funkciu sudcu Ústavného súdu, svoje pracovné skúsenosti, publikačnú činnosť, účasť na prednáškach, seminároch a vedeckých konferenciách a najvýznamnejšie dosiahnuté pracovné výsledky. Po svojom úvodnom vystúpení môže navrhnutý kandidát na sudcu Ústavného súdu odpovedať na otázky prítomných poslancov Ústavnoprávneho výboru. Ja som reagoval na to, že vy ste vo svojom úvodnom vystúpení opakovane povedali, že hovoríte ako predseda najsilnejšej politickej strany, tak som si vás tak dovolil osloviť a vynechal som váš akademický titul, za čo sa ospravedlňujem, ak som niečo porušil. Rád by som vám položil 3 otázky. Prvá sa týka toho, či spĺňate ústavou stanovenú podmienku 15 rokov byť činný v právnickom povolaní. Lebo z životopisu, ktorý ste priložili ku svojej kandidatúre, mi podľa toho, ako som si ho pozrel a ako som videl priebeh vašich povolaní, ktorý je tam zdokumentovaný, tých 15 rokov nenarátal. Narátal som 13 rokov a 9 mesiacov, čiže rok a štvrť tam chýba. Možno som nezachytil niečo, čo tam má byť. A chcel by som upozorniť, že Národná rada Slovenskej republiky v apríli 2016 prijala uznesenie, ktorým vykladá to, že akým spôsobom má byť posudzované, či uchádzač o funkciu kandidáta na ústavného sudcu, alebo teda budúci ústavný sudca bol 15 rokov činný v právnickom povolaní. Keďže je to dôležité, tak to prečítam. Právnickým povolaním sa rozumie každé povolanie, pre ktoré zákon alebo na jeho základe vydaný všeobecne záväzný právny predpis vyžaduje výlučne vysokoškolské právnické vzdelanie 2. stupňa dosiahnuté na právnickej fakulte. Povolanie, ktoré možno vykonávať bez toho, aby sa pre jeho výkon vyžadovalo vysokoškolské právnické vzdelanie 2. stupňa dosiahnuté na právnickej fakulte, nie je právnické povolanie.
Účelom podmienky byť činný v právnickom povolaní je požiadavka skúseností s aplikáciou práva, výkon právnickej činnosti po dosiahnutí právnického vzdelania v trvaní najmenej 15 rokov, povolanie alebo verejná funkcia, pre ktoré všeobecne záväzný právny predpis ako podmienku neurčil právnické vzdelanie, nemá povahu právnického povolania podľa článku 134 odsek 3 Ústavy Slovenskej republiky a nemožno ho kvalifikovať ako činnosť, ktorou sa spĺňa ústavná podmienka byť činný v právnickom povolaní. Vy ste boli a ešte stále ste zamestnancom Ministerstva spravodlivosti, ale do podmienky byť činný v právnickom povolaní nie je možné preto započítať to obdobie od mája 2000, keď už ste bol uvoľnený a nevykonával ste, lebo teda keď ste uvoľnení zo zamestnania alebo z povolania, tak ho nevykonávate. A rovnako tam nemožno započítať vaše pôsobenie ako poslanca Národnej rady alebo premiéra, pretože ani poslanec, ani premiér nemá nutne stanovenú podmienku, že to musí mať právnické vzdelanie. Čiže ja tam jasne vidím právnické povolanie v období od 1. augusta 1986, kedy ste sa zamestnali na Ministerstve spravodlivosti, do 30. apríla roku 2000, odkedy ste uvoľnení. Takže sa chcem spýtať, že kde je ten zvyšný rok a 3 mesiace, ktorý tvrdíte, keďže ste tvrdíte, že spĺňate podmienku, že ste 15 rokov boli činní v právnickom povolaní, čo máme chápať, že tam ešte patrí. Nenašiel som to tam. Moja druhá otázka sa týka informácií, ktoré boli v médiách, že ste sa stretli s pánom prezidentom Kiskom a riešili s ním, či vás vymenuje v prípade, že vás Národná rada zvolí za kandidáta. Chcem sa spýtať, či je to pravda, a ak je to pravda, či to nenarúša ústavný princíp rovného prístupu k verejným funkciám, pretože predpokladám, že rovnaké konzultácie nemali možnosť absolvovať zvyšení 39 kandidáti. Tretia otázka. Dvaja poslanci Národnej rady kandidujú aj za ústavných sudcov, vy a pán poslanec Kresák. Pán poslanec Kresák sa už jasne vyjadril, že sa hlasovania o sebe nezúčastní, lebo by to považoval, povedal za neetické, tak sa chcem spýtať, či sa vy zúčastníte hlasovania o sebe a o ostatných kandidátoch. Ešte tretieho v poradí v tomto bloku otázok poprosím pána poslanca Maruša. Ďakujem pekne. Pán poslanec, bývate v byte odsúdeného daňového podvodníka v komplexe Bonaparte, kde platíte dramaticky nižšie nájomné, ako je trhová hodnota za túto nehnuteľnosť. Pripomeňujeme si vaše slová zo Slovenského rozhlasu február 2017. Ako náhle bude proti nemu vznesené obvinenie, pochopím, že tam jednoducho nemôžem zostať. V tomto prípade to bude pre mňa neudržateľné. Je takmer 2 roky od tohto vášho výroku a dodnes nemáme informáciu, že by ste sa z komplexu Bonaparte odsťahovali. Nepovažujete sa za vierolomného človeka, ktorý nedodržiava sľuby, ktoré verejne deklaruje? A druhá otázka. Naozaj si myslíte, že ste vhodný kandidát na sudcu Ústavného súdu, keď po smrti novinára a jeho priateľky ste reagovali rôznymi konšpiračnými teóriami o Šorošovi? Považujete sa za vhodného kandidáta na sudcu Ústavného súdu? Ďakujem. Ďakujem, nech sa páči v rámci tohto bloku. Najskôr otázka, ktorá bola z prezidentskej kancelárie. Myslím si, že ak sa pozrieme na vývoj legislatívy, ktorá upravuje postavenie Ústavného súdu, musíme konštatovať, že Ústavný súd je inštitúcia, ktorá má mimoriadne významné právomoci. Verejnosť to často nevie, ale Ústavný súd môže dnes rozhodnutím zrušiť akékoľvek právoplatné rozhodnutie iného súdu, iného orgánu. Preto ten rozsah pôsobenia Ústavného súdu je podľa mňa dostatočný a ja vôbec nevnímam potrebu uvažovať o nejakých ďalších nových legislatívnych iniciatívach v tomto smere. Naviac mal som možnosť
stále mám možnosť ovplyvňovať legislatívu, či už ako poslanec Národnej rady, alebo predtým ako predseda vlády. A nepocitovali sme potrebu ani praktickú. Prax nás netlačila do niečoho, že poďme do ďalšej novelizácie príslušného zákona. Myslím, že 2 otázky boli 3 boli dokonca. Pán poslanec, viete čo, dohodníme sa takto. Ak sa rozhodnete tu na ústavnoprávnom výbore, že niektorý kandidát nesplňa kritéria, je to vaše rozhodnutie a ja ho budem rešpektovať. Ale považujem za smiešné a trápne, aby niekto spochybňoval moju osobu, či je pripravená, alebo či splňa predpoklady na vstup na ústavný súd. Ďalšia otázka, pomôžte mi, lebo toho bolo veľa, som si to nepísal. A tretia? Dobre. Samozrejme, v prípade hlasovania nevidím dôvod, aby som hlasoval. Najmä teda v prípade, že by som naďalej zotrval na svojej kandidatúre, čo zotrvávam, tak ja sa takisto hlasovania nezúčastním, pretože asi by nebolo vhodné, aby v tajnej voľbe som takéto riešenie prijímal. Ale ja si myslím, že nejaká dohoda asi vznikne v parlamente a tá dohoda bude realizovaná v podobe nejakej väčšiny. A pokiaľ ide o stretnutia, bolo by veľmi zlé, keby sa predseda najsilnejšej strany a prezident sem tam nestretli. To je všetko, čo môžem na vašu otázku povedať. A ak dovolí, tak otázky typu pána poslanca, ja ho nepoznám, prvýkrát v živote ho vidím, ani neviem, z ktorej strany je, tak nebudem komentovať. Aj to je vaše právo. Ďalší s otázkami vystúpi pani poslankyňa Žitňanská. Ďakujem veľmi pekne. Pán docent, ja patrím tiež medzi tých, ktorí a priori nevylučuje politikov z kandidatúry na ústavný súd. Zároveň to vnímam tak, že nie je politik ako politik, pretože je niečo iné, keď je niekto dlhé roky predseda politickej strany a premiér a je niečo iné, keď niekto je, povedzme, nezávislý poslanec, ktorý prišiel iba ako nezávislý na kandidátke politickej strany a venuje sa svojej odbornosti. A konec koncov aj tu vidíme, že asi nie je politik kandidát ako politik kandidát, lebo nie každý príde s ochránkou, nie každý dostáva takéto otázky a nie každý sa takto prezentuje a predpokladám, že s niektorými inými kandidátmi sa budeme rozprávať o iných témach. Vo výsledku si myslím ale, že pokiaľ ide o ústavný súd, ide o dôveru. Dôveru v inštitúciu ako takú. A z pozície politika, dlhoročného predsedu strany a predsedu vlády jednoducho to so sebou prináša aj nejaké väzby, záväzky, vzťahy, ktoré sú iného charakteru ako bežného človeka a zároveň úplne prirodzene z tejto pozícii ako osobnosť polarizujete spoločnosť. A moja otázka smeruje k tomu, ak sa vôbec dá niečo urobiť, akú máte predstavu, čo urobíte preto, aby vaša prítomnosť na ústavnom súde nepolarizovala spoločnosť naďalej a neznižovala dôveryhodnosť inštitúcie ako takej u všetkých tých, ktorí napríklad dnes nie sú vašimi voličmi. Ďakujem. Predpokladám, že s konzervatívnou otázkou pán poslanec Adamčík. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Moja spoločná otázka pre všetkých kandidátov už bola čiastočne zodpovedaná pánovi poslancovi Lukáčovi, ale doplním o tie istanbulské dohovory, aký je osobný názor pána docenta a aký je osobný názor jeho, že sa v tomto dohovore presadzuje ideológia tzv. Rodová rovnosť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ešte tretí v tomto bloku, pán poslanec Šlosár. Ďakujem za slovo, pán poslanec, pán docent. Ja mám na vás dve otázky, lebo tú tretiu už sa spýtal pán poslanec Adamčík.
Poprosím vás, aby ste mi naozaj na ne zodpovedali otvorene a priamo. Prvá otázka na vás. Či podľa vášho právneho názoru ustanovenie článku 7 odstavec 2 Ústavy Slovenskej republiky, ktoré hovorí o tom, že právne záväzné akty Európskych spoločenstiev a Európskej únie majú prednosť pred zákonmi Slovenskej republiky, či toto ustanovenie nie je v rozpore s článkom 1 odstavec 1 prvou vetou ústavy, ktorá hovorí o tom, že Slovenská republika je zvrchovaným štátom. A druhá otázka sa týka tiež hodnotovej orientácie vašej osoby. Zaujíma ma, aký je váš názor na registrované partnerstvá homosexuálov a na adopcie detí homosexuálmi. Ďakujem. Ďakujem pekne. V rámci tohto bloku poprosím na odpoveď. Áno. Pani poslankyňa Žitňanská, beriem na vedomie, že ma nebudete voliť. To je moja odpoveď. Nič iného na to nemôžem povedať. Myslím si, že som veľmi jasne povedal, že je úplne normálne a myslím si, že dokonca je to aj dobré pre fungovanie ústavných inštitúcií, ak sú tam ľudia, ktorí majú nielen skúsenosti z práva, ale majú skúsenosti z politiky. Aj preto úplne bežne v celej Európe nájdete v ústavných orgánoch bývalých premiérov, ministrov, štátnych tajomníkov, diplomatov. Ale ja váš názor samozrejme nemôžem zmeniť. Pokiaľ ide o otázku, ktorá sa dotýka istanbulských dohovorov, my sme veľakrát k tejto téme diskutovali a ja nie som práve nejaký nadšenec týchto dokumentov. To bolo úplne zrejme a úplne jasné. A rovno sa vrátim teda aj k otázkam, ktoré ste postavili vy, pán poslanec. Chápem, že z určitého pohľadu vás vždy zaujímala, myslím aj z hľadiska politického, téma vzťahu štátnej suverenity a určitých záväzkov, ktoré máme ako Slovenská republika. Uvedomme si, že niekedy nejaká malá časť suverenity, o ktorú tá krajina prichádza, je dávaná na oltár pozitívne. Môžeme povedať napríklad, že sme prišli o určitú mieru suverenity tým, že sme prijali spoločné euro? Asi áno. Sťažuje sa dnes niekto, že máme euro ako spoločnú európsku menu? Myslím si, že väčšina obyvateľov Slovenska má k euru pozitívny vzťah. Pozrime sa na hraničné prechody. V podstate dnes máme iba fiktívne hranice a tiež by sme mohli povedať, že vstup do Schengenu bol do určitej miery zásahom do suverenity štátu. Ale asi dávame prednosť tomu, že môžeme prefrčať cez hraničný prechod bez zastavenia, ako by nás opäť niekto kontroloval, aby od nás vymáhal nejaké doklady. Ako náhle sme vstúpili do Európskej únie, tak sme museli rátať s tým, že je tu vzťah Európskej únie a individuálnych členských štátov. A áno, teoreticky môžem s vami viesť tento spor, že či je vôbec možné, aby v krajine, ktorá o sebe hovorí, že je suverénna, platilo, že nejaký dokument, ktorý vznikne niekde úplne inde, má mať prednosť pred našimi vnútroštátnymi zákonmi. Ale je to opäť princíp, ktorý je spojený s našim členstvom v Európskej únii a ja som veľkým zástancom členstva Slovenskej republiky v Európskej únii, veľkým. A preto ja nevnímam tragicky tento vzťah, o ktorom vy hovoríte, že je pre vás nepriateľný. Potom ste sa pýtali ešte na registrované partnerstvá a na možnosť adopcie detí homosexuálnymi pármi. Opäť dovolte mi skôr taký pohľad osobný. Nemôžem teraz hovoriť právne postoje, pretože v prípade, že by niečo podobné bolo na stole a mal by som tu možnosť, tak by som dopredu prejudikoval svoje postoje. No, asi sa budú na mňa mnohí hnevať, ale považujem adopciu detí homosexuálnych za malú zvrátenosť. Ja s tým absolútne nesúhlasím. A pokiaľ ide o homosexuálne partnerstvo, že som zastával názor, že rešpektujeme, predsa všetci vieme, že homosexuálov na Slovensku máme, tak im pomáhajme v reálnom praktickom živote. Aby mali prístup k zdravotným informáciám, ak nemajú, aby mali možnosť spoločného nakladania s majetkom, ale určite nie som zástancom, ani nikdy nebudem zástancom toho, aby mali možnosť uzatvárať manželstvo, ako to vidíme v niektorých iných krajinách. Naviac, pán poslanec, určite dobre viete, že sme urobili veľkú vec, keď sme do Ústavy Slovenskej republiky zakomponovali definíciu manželstva
ako vzťahu medzi mužom a ženou, čo do určitej miery ústavnoprávne aj vylučuje prijatie nejakej inej právnej úpravy, ktorá by umožňovala manželstva osôb rovnakého pohľavia. Ale to, čo ja napríklad dnes vnímam aj v niektorých európskych štruktúrach, kde sa najmä muži homosexuáli predbiehajú v tom, že koľko detí budú adoptovať a koľko si osvoja, toto už je zvrátenosť. Ďakujem veľmi pekne. Pred ďalším blokom vystúpení si dovolím len konštatovať, že je právom uchádzača, či a ako bude odpovedať. Ja by som len chcel pripomenúť, že máme tu v popoludnejšom rokovaní aj jedného z uchádzačov, ktorý sa nezúčastní kvôli objektívnym dôvodom. Je právo prísť, nie je povinnosť, je právo odpovedať na otázky a chcem len veriť, že kolegovia ponechajú právo o obsahu odpovede na toho uchádzača, ktorý sa ako rozhodne. To dávam ako len predvetie tomu, že ďalší kolegovia sa opakujú, ktorí požiadali o vystúpenie v rámci rozpravy s ďalšími otázkami. Verím, že nie tými istými. Pán poslanec Dostal. Pán docent Fico, ďakujem za zodpovedanie otázky, či sa zúčastníte hlasovania o samom sebe. Rešpektujem, že ste mi neodpovedali alebo vyhli ste sa odpovedi na to, či ste sa stretli s pánom prezidentom a teda v súlade s pokynom pána predsedu vás nebudem tlačiť do toho, aby ste mi odpovedali. Avšak tá prvá otázka, ktorú som položil, je dôležitá pre rozhodnutie ústavnoprávneho výboru. Ja som si preštudoval váš životopis, ktorý ste priložili ku kandidatúre a na základe neho som dospel k záveru, že nespĺňate ústavou stanovenú podmienku byť činný v právnickom povolaní najmenej 15 rokov, tak ako ju interpretovalo uznesenie Národnej rady Slovenskej republiky v apríli roku 2006. Keby ste dobre čítali, pán poslanec, tak sa dočítate, že ešte v rokoch 2004-2005 som zastupoval na súde obete trestných činov. Som neustále v pracovnoprávnom vzťahu na ministerstve spravodlivosti. Som členom advokátskej komory. Jednoducho považujem tento pokus za pomerne trápny. Ďakujem. Pán poslanec Maroš. Končil svoju otázku. Fico mi skočil. Už ste dostali odpoveď. Nedostal som odpoveď. Vy ste členom advokátskej komory, ale nevykonávate advokáciu. Máte pozastavený výkon advokácie. Čítal som pozorne, povedal som presne, kedy ste boli zamestnaní a to, že od roku 2016, od roku 2000, a nevykonávate, ste uvoľnení na výkon verejnej funkcie, tak sa to nemôže považovať za výkon alebo byť činný v právnickom povolaní, keď nie ste činní v právnickom povolaní. A dávam týmto aj procedurálny návrh, aby sa osobitne hlasovalo o tom, či pán poslanec Fico, alebo teda docent Fico, ospravedlňujem sa, spĺňa podmienky preto, aby mohol byť zvolený za ústavného sudcu, lebo o tom budeme hlasovať na konci a teda, keďže mám pochybnosť a tá pochybnosť nebola vyvrátená ani tou reakciou, keď mi skočil pán docent Fico do reči, tak trvám na tom, že nespĺňa tie podmienky. Úplne posledná vec, toto je pán poslanec Jan Maroš z hnutia Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti, čo by ste možno vedeli, keby ste chodili do parlamentu aj inokedy ako na hlasovanie. Ja by som, ak môžem, aby sme neboli ako obohraté platne, pán poslanec, niekoľkokrát ste položili otázku. Myslím, že v rámci toho, čo môžete od niekoho žiadať, bola zodpovedaná, pokiaľ ide o vaše vystúpenie s návrhom uznesenia. Pred začiatkom rozpravy vystúpil spravodajca. Vy môžete navrhnúť v rozprave návrh uznesenia svoj, môžete navrhnúť, ale budeme o tom hlasovať v piatok. To znamená, že niektorý z uchádzačov nebude spĺňať podľa vášho názoru kritériá, pretože by to malo byť stanovisko ústavnoprávneho výboru. Ak máme preklade stanovisko, musí to byť v tej forme. Pán poslanec Maroš, pevne verím, že nebudem musieť aj vás... Ďakujem pekne za slovo aj kolegovi Dostálovi. Je smutné, že kandidáti si nepozreli vopred zoznam členov ústavnoprávneho výboru. Zopakujem, toto vypočutie slúži aj na to, aby sme trošku odkryli nejakú morálnu
kandidátov, ktorí chcú byť na tom Olympe súdnictva na ústavnom súde a verejnosť oprávnene sa pýta na vaše bývanie, ktoré aj z môjho pohľadu, aj z pohľadu mnohých ľudí naplňa skutky korupčného prenájmu nehnuteľnosti, nehovoriac o tom, že ste sa vyjadrili, že odídete a neodišli ste. A pridám teda ešte Pán poslanec, poprosím otázku. Áno, a teda otázka, že či to považujete za správne, že takýmto spôsobom zavádzate dlhodobo verejnosť. A druhá otázka, či ste boli v byte na Vazovovej a či ste tam pili kolu s Jaroslavom Haščákom. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ja predpokladám, že sa asi vyčerpal záujem položiť otázky, takže ešte pán poslanec Beblavý. Ďakujem pekne. Pán predseda, ak môžeme rozlíšiť politickú a technickú rovinu. To, či vás parlament zvolí, je samozrejme naozaj politická otázka po zhodnotení vašich kvalít, ale ja za povinnosť svoju ako člena ústavnoprávneho výboru považujem hlasovať o vašej oprávnenosti podľa prísne vzatého právneho stavu. To znamená, ak ho spĺňate, tak budem hlasovať za to, že spĺňate podmienky a potom za vás samozrejme nebudem hlasovať ako za kandidáta, ale nebudem vám upierať vaše práva. A len chcem sa spýtať, lebo vy ste v jednej vete teraz dodali, že aj po roku 2000 ste vykonávali právnickú činnosť a len ste to v jednej vete spomenuli. Chcem vás len poprosiť, možno tu, alebo ak to tu nie je vhodné, či by ste mohli, alebo vaši ľudia dodať ústavnoprávnemu výboru nejaký dôkaz o tom, že po roku 2000 ste to ešte vykonávali, lebo v tom prípade tá otázka, ktorú položím, pán Dostál, na mieste byť nemusí, ale to naozaj je len technická vec, to nie je ani zhadzovanie vašich schopností, ani ničoho, ale my musíme overiť, či spĺňate právne podmienky. To nemá nič s vašou výhodnosťou. Môžem doručiť napríklad zápisnice zo súdnych pojednávaní, kde som vystupoval ako splnomocnenec poškodeného. No to budem musieť nájsť, lebo nemám to teraz k dispozícii. Ďakujem veľmi pekne. Ak považujete za vhodné ešte dať čo doplniť. Pokiaľ nie, predpokladám, že sme vyčerpali otázky. Veľmi pekne ďakujem za účasť, prajem všetko dobré v ďalšom procese. Ďakujem. Kolegyne, kolegovia, je na nás ešte, aby sme sa dohodli na prerušení schôdze vzhľadom na ten časový posun. Ja navrhujem 15:00. Prerušujem schôdzu ústavnoprávneho výboru do 15:00. Ďakujem veľmi pekne.